Zdravím ľudia, tu je Marta.sk, opäť tu mám správu od DC-čku, ako to tak teraz býva v poslednej dobe a lebo ma to baví, mám rád DC. A kto bol už v kine na Black Adamovi, tak vie, že na konci v post-credit scéne sa objavil Henry Cavill ako Superman. Ale to nie je jeho jediné vystúpenie, ktoré sme tam videli, pretože teraz sa k tomu vyjadril aj sám Henry Cavill na svojich sociálnych sieťach. Hey everyone, I wanted to wait until the weekend was over before posting this because I wanted to give you all a chance to watch Black Adam. But now that plenty of you have, I wanted to make it official that I am back as Superman. And the image you see on this post and what you saw in Black Adam are just a very small taste of things to come. So there's a lot to be thankful for and I'll get to that in time, but I want to thank you guys most of all. Thank you for your support and thank you for your patience. I promise it will be rewarded. Ako sám povedal v tom videu, je vďačný fanúšikom za podporu a za to, že sme boli trpezliví. Pretože sa stala vec, ktorá by sa za vedenia Walteru Hamadu už nikdy nestala. Bola to vtedy nereálna vec, nerealistická, už nikto nikdy nedúfal, že Henryho Cavilla ešte uvidíme vôbec ako Supermana, ale prevzalo vedenie Warner Bros. Discovery a rok hlavne so svojím tímom za to bojoval roky rokúce, bojoval ešte aj so starým vedením, ale nikam to neviedlo, ale ako sa zmenila hierarchia vo Warner Bros., tak už konečne mohol priviesť Henryho Cavilla ako Supermana. Na tom ďakovnom videu u Henryho Cavilla vidíme aj jeho podobu toho obleku, veď sme ju videli aj na konci post-credit scéne a ja opäť z tohto obrázku ich musím len pochváliť, pretože je to oblek, ktorý bol vlastne menom Steel jednotke, len je to taký jasnejší, farebnejší. Ja som hovoril, že keď sa objeví Superman, tak nebude mať čierny oblek, ako mal Zack Snyder Justice League, ale že bude mať modro-červený oblek. Aj to tak je. Možno, keď si ľudia mysleli, že bude mať na sebe opäť klasický oblek, že bude mať aj tie červené trenky, no vďaka Bohu, tie tam nie sú. Keď ich mal Christopher Reeves, tak v tej dobe to bolo v pohode, ale toto je úplne iný Superman, taký moderný. A ak by mal tie červené trenky, tak by to pôsobilo smiešne a vôbec by vo mne Superman nevzbudzoval žiadny rešpekt. Tak som rád, že nikto nešpekuloval, že dajme mu tie červené trenky, aj keby ich nejako upravili. Som rád, že ich nemá a to už ani nikdy nechcem u Supermana ani vidieť. Takže chválim ich, že zachovali ten správny oblek, ten z Man of Steel. Návrat Henryho Cavilla oslavila aj producentka Andy Garcia a použil do toho hudobný motív od Hansa Zimmera. Čož znamená, že zrejme v budúcnosti v nejakom supermanovskom solovom filme budeme počuť ten motív od Hansa Zimmera, pretože som si to potom zisťoval, v Black Adamovi v post-credit scéne naozaj použili ten motív legendárny od Johna Williamsa. Ja keď som bol v kine, tak som tam v podstate skoro žiadny motív nepočul, ale zistil som si, že naozaj použili ten motív od Johna Williamsa. Myslím si, že ľudia sú veľmi radi, že teraz Andy Garcia použila ten motív od Hansa Zimmera, pretože ľudia to pred týždňom ešte hejtovali, že oni chcú počuť ten motív od Hansa Zimmera, že oni tam nechcú Johna Williamsa. Takže zdá sa, že naozaj Rock a jeho tím, aj producenti počúvajú, po čom volajú fanúšikovia a do budúcnosti použijú ten hudobný motív od Hansa Zimmera. Ale stala sa taká zvláštna vec. Black Adam totiž to zarobil za ten prvý víkend celosvetovo 140 miliónov. Ľudia, niektorí analytici začali vravieť, že to je veľmi málo, ale podľa mňa si neuvedomujú jednu dôležitú vec. Pretože Black Adama ako postavu sme nikdy nevideli na veľkom plátne. Niektorí ľudia ho dokonca ani vôbec nepoznajú. Ja ho nepoznám ako postavu, žiadny komiks s ním som nečítal. Aj Justice of Society, čo sa tam objavila, nikdy som o nej nepočul, nikdy sme ju nevideli na filmovom plátne. Takže ja si myslím, že v podstate na novú neznámu značku s neznámymi postavami je to veľmi slušný výkon.
pretože aj Marvel začal v roku 2008 s Iron Manom. Prvýkrát sme ho uvideli na filmovom plátne, tiež to bola pre veľa ľudí vlastne neznáma postava, nebola slávna ako Spider-Man vtedy v tej dobe od Sony. Tiež ako nemala obdivuhodné zárobky, ale tie zárobky boli slušné, tak potom Marvel vlastne zachránilo Disney a nekrachlo to. Čož, akože chvála Bohu, vznikol nám veľké MCU. A tuto Black Adam začína vytvárať DCU úplne neznámá postava s neznámymi ďalšími postavami, veď tam nikoho sme nepoznali, okrem Supermana na konci post-credit scéne a podľa mňa tie zárobky sú veľmi slušné. Lenže ľudia to začali hejtiť, že nech to zarobí čo najmenej, pretože oni si myslia, že ak to zarobí čo najmenej, tak Warner Bros. Discovery zavolá Zacka Snydera, aby dokončil svoje Justice League 2 a 3. Ale ľudia si neuvedomujú, že keď budú takto škodiť DCčku, tak Warner Bros. Discovery nikdy nezavolá Zacka Snydera, pretože oni si povedia, že pozrite sa, ukázali sme v Black Adamovi Supermana a nemalo to žiadny úspech, slabo sme zarobili. Prečo by sme mali zavolať Zacka Snydera a on by použil Henryho Cavilla ako Supermana, ktorý nemal žiadny úspech v Black Adamovi? Nedali by mu 200 miliónov na to, aby to dokončil. Zack Snyder sa môže vrátiť len vďaka tomu, že teraz budú DC filmy úspešné a potom niekedy za 4 roky môžu zavolať Zacka Snydera, že povedzte nám, aké by ste vy mali nápady do našich DC filmov, pretože herci, ktorých ste si vybrali do DCU, majú teraz veľmi úspešné filmy, tak sme sa rozhodli, že aké máte nápady a nakoniec by sa mohli na niečom dohodnúť a natočil by nejaké Justice League. Možno by sa nedohodli na ničom, ale určite by nad tým uvažovali, pretože DC filmy musia byť úspešné, ak chcete, aby sa vrátil Zack Snyder, pretože Zacka Snydera by si, keby bolo DCčko neúspešné, už nikdy nezavolali. Ale keď uvidia, že to zarába, že tie postavy sú úspešné, filmy aj seriály, tak si povedia, skúsme niečo so Zackom Snyderom, možno nám ukáže nejaký dobrý scenár na Justice League, jednotku, dvojku, možno bude mať záujem si to aj natočiť nakoniec, tak musíme tú šancu využiť. Takže takto to je, ľudia. Tým, že hejtíte DCčko, tak len škodíte ako DCčku, tak aj Zackovi Snyderovi. Takže týmto musíte prestať. Ďalej sa tu objavil trošku taký problémik, ktorý zrejme ľudia nepochopili. Opäť sa vrátim k tej post-credit scéne, pretože tá naznačuje to, že v Black Adamovi dvojke sa zrejme proti sebe postaví Superman s Black Adamom. Ja sa na ten súboj veľmi teším, ale Dwayne Johnson sa k tomu vyjadril tak, že musí sa stretnúť aj s ďalšími postavami v DCU, ale ľudia to hneď zobrali tak, že Rock to myslel tak, že on musí bojovať ešte aj Justice League, že s každým, s kým sa stretne, musí i hneď len bojovať a nič viac, lenže Rock to myslel tak, že chcú urobiť crossover, že by sa stretol s postavami z DCU, kde by bol samozrejme Batman, Aquaman, Cyborg, Flash, Wonder Woman, aj ten Superman. On to myslel tak, že by nebojovali, ale že sa len stretnú, niečo si medzi sebou povedia, na niečo ho možno upozornia. A to by bolo všetko. Možno by aj nakoniec Black Adam sa k Justice League pridal, ak by bola nejaká väčšia hrozba a potom by si išiel ďalej svojou cestou. Ľudia si hneď myslia, že Rock sa musí teraz stretnúť s Justice League a musí s každým bojovať. Nie, nie. To by sa mne osobne nepáčilo, keby teraz Black Adama použili na to, že by musel s každým bojovať. To by bola blbosť, aj by som bol proti tomu. Týmto Rock naznačuje, že on chce, aby tie DCU postavy sa opäť vrátili na výslnie a stretli sa spolu s Black Adamom s nejakým crossoverom, aby nejako vybudovali postupný konflikt, nejakú hrozbu. A nejako sa to postupne vybudovalo. Preto aj bude mať Henry Cavill svoj vlastný solový film. Nemá problém Rock urobiť teraz, aby bol súboj medzi Black Adamom a Supermanom, ale Superman si najprv zaslúži mať svoj vlastný solový film,
ktorý mal naposledy v roku 2013. Ak by bol povedený stále Walter Hamada, tak by sa to nikdy nestalo, ale našťastie prišlo Warner Bros. Discovery a rok to nevzdal a tak sa Henry Cavill dočká svojho vlastného solového filmu. Konečne, po toľkých rokoch. Z toho by sme mali mať radosť. Mali by sme sa vôbec tešiť, že je späť Henry Cavill. Nie je to hneď hated, že použili tému od Johna Williamsa a nepochopiť rokové slova, že Black Adam teraz musí s každým len bojovať a to je všetko. Ľudia veľa vecí teraz zle pochopili a robia tomu zle a zlú reklamu. Takže musíme byť opatrní, pretože Rock sám povedal, že my fanúšikovia ich musíme naviesť správnym smerom, že ukázať im, čo chceme. Aj Warner Bros. Discovery to už pochopilo, že čo chceme. Volali sme po Henry Cavillovi ako Supermanovi a Warner Bros. Discovery s tým nemalo problém. Dodali nám ho, tak neukazujme teraz nesprávnym smerom, že čo chceme. Lebo keď uvidia, že nadávame teraz na veľa vecí okolo Supermana a Henryho Cavilla, tak si povedia, dobre, reštartneme celé DCU a začne sa úplne od nuly s novými hercami. Kompletne neuvidíme už Henryho Cavilla ako Supermana ani Batmana ako Bena Afflecka. Začne sa na novo a Zacka Snydera už nikdy nezavolajú potom. Akože toto ľudia chcú? Musia teraz urobiť ľudia nádych a výdych, trošku sa ukloniť, tešiť sa z toho, že sa nám ozval Henry Cavill, že je nám dačný za trpezlivosť aj za podporu, pretože keby sme nechceli Henryho Cavilla, tak by sme ho už ani neuvideli, ale objavil sa nakoniec po rokoch aj vďaka podpore fanúšikov. Nenadávať teraz, že čo použijú do budúcna, aj aký hutobný motív. Musíme sa tešiť z toho, že je späť Henry Cavill ako Superman a stále ukazovať Warner Bros. Discovery aj Rockovi, čo chceme, aké veci uvidieť do Supermana, akých záporákov, ako ísť ďalej do budúcna. To musíme ukazovať. Takže pekne musíme ísť do kina aj na Shazama 2, aj keď aj ten film moc nemusím, musíme ho podporiť. Musíme rovnako podporiť Aquamana 2, pretože tam bude aj Ben Affleck. Aby potom aj Ben Affleck dostal aspoň jeden solový film, je mi už jedno, či by tam bol Deathstroke alebo nie. Ben Affleck si ten jeden solový film zaslúži. Má svoj vek už, ale myslím si, že ten jeden film by bez problémov zvládol, tak nebuďme proti tomu. Musíme DCčko podporiť, nie teraz nadávať, aby sa Zack Snyder vrátil. Týmto škodíme ako sebe samým, ako fanúšikom, tak aj Zackovi Snyderovi, pretože nikdy sa to nestane potom. Ale povedzte mi, čo si vy o tom myslíte, či ste šťastní za návrat Henryho Cavilla ako Supermana, pretože to je správny postoj. Či ste podporili teraz Black Adama, pretože to je takisto správny postoj. Musia mať našu podporu. Aj keď sa nám niečo nepáči, musíme byť teraz správne naladení, pretože dali nám Henryho Cavilla ako Supermana. Musíme byť vďační, aj keby tam použili hudbu nejakú od Brana Moisea, je mi to jedno. Máme Henryho Cavilla ako Supermana pre Boha, buďme šťastní. A vám nech sa darí, nezabudnite mi dať like a odber. Majte sa zatiaľ.